Ahojte priatelia, vítam vás v našej pravidelnej relácii Šachové vychytávky a toto je Šachové vychytávky číslo 2. A dnes som si pre vás opäť pripravil jednu naozaj takú špecialitku, po ktorej som hľadal tretím rokom, koľko funguje šachový obchod, ale hľadal som ju už aj dávno, dávno predtým a veľmi ťažko teda som ju nevedel nájsť. A ešte keď ja som bol mládežník, tak častokrát, keď sme teda chodievali vlakmi, autobusmi na rôzne šachové sústredenia, tak existovali také, alebo kamarát mal takú zapichovaciu šachovnicu, to bolo niekde z Ruska, alebo neviem odkiaľ. A niečo na tento spôsob som strašne dlho hľadal a nevedel som to nájsť, ale v tejto chvíli vám môžem predstaviť úplnú novinku, ktorú aj vďaka nášmu takému podpichovaniu by som povedal našich výrobcov alebo ľudí, ktorí vlastne stoja v tej výrobe a sú rozlezení po svete, tak sa podarilo naozaj takéto niečo spraviť. A ja som veľmi rád, že vám dneska môžem ukázať vreckový šach, magnetický. Je to veľmi pekné také koženkové spracovanie, takže viete si to do kapsy alebo jednoducho do vačku dozadu. Ale vlastne aj to prevedenie vnútri je z môjho pohľadu veľmi pekné a hlavne účelné. Takže takto sa to otvorí, jedna strana, druhá strana. A tu máte vlastne celú šachovnicu, aj znútri je to vlastne potiahnuté takou koženkou. A tu je vlastne plát s figurkami, ktoré si jednoducho vylúknete a sem si ich potom môžete naukladať alebo do základného postavenia a sem potom podľa toho, ktoré sú vyhodené. Všetky vlastne tie strany sú magnetické, čo je proste perfektné. A čo je úplný bonus, sú tu vlastne aj náhradné dámy, čo v takomto vreckovom magnetickom šachu vlastne vidím prvýkrát. Ja vám to dám bližšie na kameru, možno aby ste to videli, takže takto to celé vyzerá. No a ešte sú tu teda aj 2, 4, 5 vlastne takých tých guličiek nepopísané a tie si v podstate môžete nechať niekde do zásoby, keby náhodou sa vám stalo to, že nejaká figurka sa vám stratí alebo niekde zapatrošíte, tak vždy si viete vlastne na tú čistú guličku vlastne dopísať alebo dokresliť nejakou fixkou tú figurku, ktorá by vám náhodou niekedy v budúcnosti mohla chýbať. Takže ja to dám opäť naspäť. Šachová vychytávka číslo 2, takýto hop, krásny, magnetický, veľmi, pozrite sa, je to ako mobil, veľmi príručný šach, ktorý nájdete aj v našom obchode medzi magnetickými šachmi. A ja vám teda želám, aby sa vám dobre hralo na vašich cestách. Šachová vychytávka zo šachového obchodu číslo 2 a ja sa s vami lúčim. Čaute!